Veríte na duchov? Vošiel som úplne sám do opusteného penziónu a vyšiel až na najvyššie poschodie. To, čo som tam videl, vo mne vyvolalo strach. Som v Ždiari a našiel som opustený penzión. Idem sa skúsiť pozrieť dovnútra. Vyzerá to jak z vrany, ty vole. Up. Jak pódium. Brutálne schatrané. Cítim, že podlaha je celá deravá. Wow. Čo ti veje? Čistá ducharina. Masaker. Wow. Všetko tu práská podo mnou. Ok, skúsime ísť ešte vyššie. Haló? Ty vole, tam asi ani nejdem. Či idem? Tak v takej starej budove som ešte asi nikdy nebol. Čo ti veje? Cítim kde? V Amerike, v americkom filme. Jaká váňa? Malička. Normálne mám strach chodiť po tej podlahe. Ale tu sú tie hrubé trámy, tak po nich sa nebojím. Neviem, ty kráso, idem tam. Čo ti veje? Joj. Nie. Nie. Tak, môj zlatý, toto je čistý horor. Asi idem preč. OK, ideme. Normálne sa mi rozbuchalo srdce. Dobrý vtipek. Ten sa podaril. Joj, tak. Musím povedať, že dlho som nemal takýto zvláštny pocit v sebe.